Šli rovno k uklenotom, nejakým kladivom rozbili vitrínu a potom sa nám poďakovali. Diamanty majú sériové číslo? Áno, a hlavne takéto veľké. Jak je za tou lúpežou markíz, môže byť druhým zlodejom žena. Tu je, volá sa Blake Mastersová. Hovorilo sa, že je u markíza na stáži. Neprišli sme za vašou ženou. Sme tu kvôli nej. Ona je mŕtva. Kosti. Dnes o 20.10 na Wow.